tu strašia duchovia. Aj sme v kláštore. Strašia tu duchovia. A Maťko je tu. Ty Martinez. Ahoj. Hej. Ale to inak bolo obrovské. Tam dole bol rán. Ale to je čo? To je Ára. Lára. Počkaj. Smajlik. Com. C. Kom. To je kom. Kom to sa... Nie to je kve? Nie. Hej? Pičo, nado mňou. Môžu aj tehly tu padajú. Ja som super hodina ráno chtela. Čo? Čo? Nie. Na jednej. Poď ideme ďalej. No, tak je už iba tam. Poďme Čiže tam. toto bolo nadkryté? Či nie? No, to asi tu bol len dvor, lebo... Tu bol len dvor Kostol podľa mňa. bol asi tu. Áno. Áno, ja si to... Ako dvor pre tých... Hej, tu sa kočia a tak ďalej. To nie, toto nebolo nadkryté. Toto nebolo. Maťo, poď. Škola. To bolo také... To nebolo. A munsko keme. Ideme hľadať, kde je ran. Run away, bro. Počkaj, čo? Čo tak? Môj som niečo počul. Kloko. Kokot. Koko. To je kloko. No, sto. Kokos. Tam je kokos. Okrem dole je kokos. Fakt. Tu je na tebový z. G. Z. Tam ale to je pôvodná omietka. No. Hej. No tu je to ešte akože zachované. P. Čo? P. Zo. To je creepy, Maťo. Čo to je? Počkaj. Tu sme už boli, Maťo. Poďme sem.